stručné hodnotenie prác tento mesiac. Trošku ma mrzí, že rastie nám pomer prác, ktoré sú z kategórie zašleme a uvidíme, čo na to porota. A stále dlhodobo je tu menší počet prác, ktoré sú naozaj kvalitné, alebo ktoré aspoň ja osobne považujem za kvalitné. Ale každopádne aj tento mesiac je tu niečo, čo zaujalo nielen mňa, ale aj celkovo aj porotu. A ja osobne by som vyzdvihol napríklad z oblasti teda z média, televízia. Je to dlhodobý koncept Raiffeisen, Bambuka, konkrétne spod Nové šaty. Je podľa mňa veľmi výstižný a hlavne ukazuje to, ako dlhodobo pracovať s týmto konceptom. Myslím, že je veľmi páčivý pre slovenskú cieľovú skupinu alebo pre slovenského diváka. Čo ma mimoriadne potešilo, tak to je práca pre Audi. To som osobne rád, alebo môžem povedať, že to je možno jedna z prác, ktoré som ja ako porodca mal možnosť hodnotiť a patrí medzi tie asi najlepšie, ktoré som tu videl, najmä čo sa týka printu. A takisto som si tam všimol aj rozdiel medzi outdoorom a printom, že dokonca pri printe už nebolo použité ani Audi, čo je z môjho pohľadu naozaj trošku aj plus a odvážne a dávam tomu určite plusové body. Poviem ešte jednu prácu, ktorá ma zaujala, to je pre O2 využitie rádia pri prekračovaní hraníc Česko-Slovenska a takisto podľa mňa veľmi dobre, trefné a perfektne napasovaný message danej kampane.